Každé mesto má niečo, na čo je právom hrdé. Handlovčania boli dlhé roky hrdí na svoj chlieb. Mami ho častokrát posielali svojim deťom do cudziny ako žiadaný proviant pripomínajúci domov. V poslednom čase sa však ľudia na handlovský chlieb začali sťažovať a niektorí ho prestali kupovať. Kupujete handlovský chleba? No už teraz nekupujem. Kupovala som, ale už nekupujem. Prestal som teraz kupovať. Prečo? Neviem, nie je to už taká kvalita, jak to bolo voľa kedy. Proste není tak chutný, no. Prečo nie je dobrý? No lebo už nie je ručne robený. Uh-huh. Robia ho Novákoch, robia ho cez stroje a ten chleba je malý, ubitý, ani chuť nemá takú, ako mal predtým. Kupujete handlovský chleba? Handlovský, občas, áno. Chutí vám? Hej. Kupovala som, už nekupujem. Prečo? Lebo už nie je dobrý. Áno, kupovala som, ale odkedy sa nerobí v handlovej, bohužiaľ, lebo nie je chutný, je úplne udupaný, nie je prepečený dobre, akože nie som spokojná. Ja ho kupujem stále. A vidíte tam nejakú zmenu? Lepší bol, myslím, tuto. Určite bol lepší. Jasné, len handlovský. Chutí vám? Áno. Aj teraz vám chutí, v poslednej dobe ste kupovali? Tri kupujem naraz. A dám do mraziaka a v mraziaku to nechám, pokiaľ to nezjem. Či ho kupujete aj teraz? Áno, áno, áno. Vidíte tam nejaký rozdiel? Povedala by som, že trošku asi aj hej. Či? Peču to podľa tej istej receptúry? Tak s touto otázkou sme sa aj my obrátili na riaditeľa prievidských pekární. Handlovský chlieb pečieme ďalej. Môžem ubezpečiť konzumentov a spotrebiteľov, že receptúra handlovského chleba sa zachovala. Je úplne identická taká, ako bola použitá a používaná aj v minulosti v handlovej. Dôvody na uzavretie handlovskej pekárne a presunutie výroby tohto obľúbeného chlebíka do Novák boli hlavne ekonomické. Staré pece v handlovskej pekárni už dosluhovali a bolo ich treba vymeniť. A keďže v Novákoch v tomto roku investovali nemalé finančné prostriedky do novej technológie, rozhodnutie sa zdá byť logické. V Novákoch sme vo februári realizovali veľkú investíciu za 1,3 milióna eur, kde sme nadobudli vlastne novú, komplet novú chlebovú technológiu, kde aj táto výroba handlovského chleba bola nejakým spôsobom čiastočne prispôsobená tejto novej technológii. Okrem receptúry na výrobu handlovského chleba prešli do nováckych pekární aj bývalí zamestnanci z handlovskej pekárne. Od mája pracujú na novej technológii a snažia sa piecť chlieb, na aký boli handlovčania zvyknutí. Faktorov vplývajúcich na výrobu dobrého chlebíka je ale niekoľko. Akokoľvek sa bude pekár snažiť vyrobiť rovnaký chlieb rovnakou receptúrou, rovnakým postupom na troch rôznych miestach, vždy ten chlebík bude troška iný. Na výrobu chleba nevplýva len receptúra, samozrejme vplýva aj technológia, tá má veľký vplyv, ale vplývajú ostatné faktory, ktoré sú priamo v pekárni, či je to voda, či je to pracovné prostredie, proste viac, o mnoho viac tých faktorov vplýva na celkovú chuť, vôňu a kvalitu toho chleba. Pekárne síce zaznamenali pokles odbytu handlovského chlebu, ale veria, že aj príchodom pekárov z handlovej sa im podarí múky vychytať a piecť opäť ten náš najobľúbenejší handlovský.